Aj do píča, kurva. Ja si beriem za... Nebereš, ale ti nebereš, však ho zabiješ. Dobre, počkaj. Sme obchodníci. Tak sa do... Berú to! Na víkendy. Môže byť? Už ťa berú, kámo. Dobre, ale staráš sa o neho do konca, do rana. Jaro, nechápeš to? Mu úplne jebe. Lucia, podali sme si na to Ja ruku. tam pôjdem, ale nebudem na ulicu. Ne, podali sme si na to ruku, že spolu dáme spolu. Nepustí. Čo? Nikom ťa nepustil. Ježiš, chyť to. Nej. Ty už tam daj. Povedal, že neudržím jedno pivo Ivo, Ivo, vypadni! Teoreticky si skús. Ivo, ty debil. Ivo, nebudú ulicu. Ale iba Lebo držať. tu tak nechcú, ne? Jarka, Wow. akcii. A teraz si postav. No, stav sa Daj mi koľko. to. No, Stav, neviem, stav sa o 5 litrov, koľko to vydrží. A ja toľko nemám. No sa Ja to piče, si akože ja koľko to vydrží, no. No ja... A sa Podľa mňa postav. 2 minúty maximálne. Už som o pivo. Bez Daj žiadnej mi na peťky. piče. Kto to bude utierať? Ale vystri ruku, tak toto je pičovina, jasné, že... No takto. 2 minúty. Tam sú na tejto. Ale sexy úsmev máš, Jarko. Ono sú to... My vylepíme. Oni z toho robíme... Ale už vidím, ak to tu objeme, tak toto všetko. No toto Ale tak ešte spím tu. No koľko ešte, Uko? Ešte minúta je 3/4. Mne je to úplne v piči, akože ja to udržím aj 30 Dobre, minút. takže udrž to, teraz budeme tu, vy sa kontrolujete, my si ideme nafonovať, vrátim sa, budeme stále držať. Tak to som zvedavý. Ježiši, tak chod dole to držať, dobre? Pivko mi daj. pozeraj, čekujte ho. Ale jeb na to, nebude to držať, Jaro, nedrž to. Budeme na ňu dať pozor, aby to... Jeb na to, Ja Jaro. to podržím, čo ja Jeb na to, Jaro, Jari, jeb na Jari, my to. ti veríme. Sadnúť, veríme ti. Hej, na to, Peťa. Do piče! Tam choď huliť.